večer. Vítam vás teda po, dá sa povedať, dlhšom čase opäť v rubrike Všetko o zdraví. Tentokrát sme si povedali, že tak na striedačku by sme mohli dať nejakú prvú pomoc, čo sa týka témy samozrejme. A bude sa jednať o takú špecifickú vec, ktorá sa dá pochopiť rôzne. A viete, ono predsa len väčšinou tu mám pri sebe rôznych erudovaných hostí, ktorí sa vyjadrujú k danej téme. Tentokrát som však zvolil trošku inú taktiku a využil som to, čo doma máme, to najlepšie, čo doma máme, keď môžem parafrázovať jednu známu vetu. A privítajte Radku Mazákovú ako človeka z davu, to znamená laika, s ktorým budem konfrontovať v podstate dnešnú našu tému, a teraz ju pekne poviem, a to je pád z výšky. A teraz som rozmýšľala, či si ma chcel označiť za neerudovanú, alebo si myslíš, že som vypadla z výšky. Ja som ináč bola dobrý študent. Áno, ono sa to dá samozrejme pochopiť dvojzmyselne, trojzmyselne, štvorzmyselne, podľa toho, koľko zmyslov máte. Viete, tých zmyslov máme istý počet a nezmyslov. To povedal jeden veľmi slávny človek. Ale v podstate pád z výšky môže bolieť, hlavne študenta, ktorý je na poslednom dekánskom termíne, ale tentokrát sa budeme venovať tej vážnejšej téme, vážnejšiemu významu tohto slova, alebo tohto slovného spojenia, a to je pád z vyšších častí, treba z nábytku, alebo budov a podobne. Viete, sú ľudia, ktorí robia vo výškovom prostredí. Pád z výšky sa môže brať aj v podstate pád z prostredia, ktoré je na úrovni výšky tela. Hej, už tento pád môže byť nebezpečný. Toto je výška, hej? My si teraz k tomu pustíme, a to poprosím režiu, aby to mohla teda ukázať, takú modelovú situáciu. Jedná sa o videjko, ktoré točila Košická záchranka ako ilustračné video pre v podstate záchranárov, aby sa naučili, čo majú robiť. Takže máme tam nejakú slečnu, ktorá išla na rebrík, spadla. My tých možností v tomto videjku máme dve, to znamená, záleží nám ako na tom, ako dopadla tá slečna, do akej polohy. Takže tá prvá možnosť je, že osoba, ktorá spadla, je na chrbte. Takže preto ukazujeme vám, čo robia záchranári, teda to vyšetrenie už, dá sa povedať, následné, profesionálne, a našou úlohou, Radka, tvojou vlastne bude to skúsiť nejakým spôsobom okomentovať, ako to vidíš, a pýtať sa na to, čo by mal robiť trebárs laik do príchodu práve takýchto profesionálov. A mňa tak premýšľam, keby som bola v úlohe tej padajúcej, mám čakať na záchranárov a nehybať sa, alebo čo je najmúdrejšie urobiť? V prvom rade, keď spadneš, tak sa snažíš zistiť, v akom stave si. Hej, prvotný šok ti možno, že nedovolí budeš mať pocit, že sa ti ťažšie dýchá a podobne, ale keď sa trošku ukludníš a celý tých pár sekúnd prejde, kritických, samozrejme, keď si pri vedomí, tak jednoducho zisťuješ, či dokážeš hýbať svojim telom. Ale nebudeme to zisťovať tak, že vyskočíme a budeme sa snažiť ujsť, lebo aj to je jedna z možností, s ktorou sa stretáme. Ten šok, tá panika spôsobí, že sa zapojí také myslenie iracionálne, povedzme to, a tento človek sa snaží ujsť. Má unikovú reakciu, to znamená, podstatné pre nás je, aby jednoducho sme zamedzili zraneniu chrbtice, respektíve miechy, poškodeniu. A to je práve tým golierom, ktorý vidíte momentálne. Fixačný golier na krku je o tom, že vlastne má chrániť proti následnému pohybu a následnému poškodeniu. Pretože ak už spadneme a niečo sa stane, už je to dej, ktorý už prebehol. My ho ovplyvniť nevieme. Ale vieme ovplyvniť to, že by sme jednoducho zamedzili, ak teda tam poškodeniu nedošlo, aby nedošlo sekundárne, teda následne nejakému ďalšiemu poškodeniu. Preto je dôležité zamedziť, alebo snažiť sa zamedziť, aby sa ten dotyčný hýbal. A prečo má slečna teraz odhalené brucho? Slečna má teraz odhalené brucho preto, lebo jednoducho vyšetrujeme nejaké poranenie aj v brušnej dutine. Hej. Týmto pohmatom, a tu sa dostávame k takému hlavnému bodu, vlastne vyšetrujeme, či nedošlo tým tupým poranením. Pád z výšky je nejaký mechanizmus, ktorý vlastne deceleračný, to znamená, že náhle dojde k zastaveniu toho pohybu zemou a jednoducho tam môže dojsť k preskupeniu tých síl. Dutina brušná, hlava a celkovo telo vlastne je dutina, ktorá reaguje na tie zmeny tlakov a môže dojsť k poškodeniu, krvácaniu a podobne. A toto je
vlastne komplexné vyšetrenie profesionálneho tímu, ktorý zisťuje momentálne od hlavy, volá sa to normálne vyšetrenie od hlavy po pety, že kde by ten problém mohol nastať. Hľadá nejaké, povedal by som, situácie alebo nejaký stav, ktorý nie je normálny. Hej? Hľadáme nejakú odchýlku. V tomto prípade prišiel záchranár k domnienke, že pacientka reaguje bolestivo na stlačenie pánvového kruhu, to znamená pánvy, to sú tie výbežky tu pod bruchom, ktoré cítime. A jednoducho, ak už zásada platí, ak už zistíme, že tá pánva je, alebo máme predpoklad, že je zlomená, je to pre nás veľmi vážny stav, top priorita, pretože v prípade poškodenia pánvových kostí môže dojsť k krvácaniu, ktoré môže byť až život ohrozujúce, pretože pánva je oblasť, kde môže človek de facto vykrvácať dovnútra. To znamená, celý objem krvi sa tam de facto zmestí a neobmedzuje to priestor a tým pádom môže vykrvácať. Preto, ak našli záchranári tú možnosť, že by tá pánva mohla byť zlomená, nakladajú ten tzv. Pánvový pás, ktorý to stiahne. My to vieme urobiť v teréne tak, že šetrne naložíme nejakú bundu alebo plachtu a zatiahneme poriadne cez tie výbežky pánvové poriadne tú plachtu. Hej? Čiže krčná chrbtica v prvom rade, vedomie samozrejme, a chcem tu veľmi apelovať na ľudí, ktorí trebárs by boli pri človeku, ktorý spadne z výšky. V prvom rade musí ten záchranca myslieť, to je pri všetkých vlastne poskytnutiach prvej pomoci, na vlastné bezpečie. Musí byť ten priestor bezpečný. Ako náhle človek spadol z nejakej výšky, môže sa stať, aké je veľmi nepravdepodobné, že by padal ešte niekto iný, hej? Alebo nejaký iný predmet. Ja to trošku zľahčujem samozrejme. A vtedy jednoducho sme ohrození ako záchrancovia. Hej? Práve preto vždy sa presvedčím, či je bezpečné. Keď je priestor bezpečný, tak vtedy začnem zisťovať, či ten pacient je pri vedomí, a to je jednoduchým oslovením. Ten pacient s vami začne rozprávať, komunikovať, viete sa ho pýtať, čo ho boli. Poprosím vás, jednoduchá pomoc. Ako náhle je pri vedomí, treba jednoducho toho človeka ukľudniť a poprosiť ho, aby sa nehýbal. Hej? Pretože kým sa jednoducho nevyšetrí to telo, cvičený záchranár to dokáže naozaj v krátkom časovom rozpätí. Vždy my považujeme takéhoto pacienta za potenciálne ohrozeného minimálne na hybnosti, to znamená, že môže mať poškodenie krčnej alebo aj nižších etáží chrbtice a vždy ho preto fixujeme do takejto polohy, ako vidíte. Možno to sa zdá byť až príliš také stiesňujúce, ale to všetko je preto, aby sa bránilo takémuto pohybu nechcenému, ktorý by mohol vlastne poškodiť práve tú chrbticu a miechu. A my ešte predtým, ako prídu záchranári, by sme sa nemali pokúšať o žiadne fixácie. Ak som teda záchranca? Už sme v podstate v tom štýle, alebo v tej situácii, že jednoducho ten pacient je v nejakej polohe, v ktorej pokiaľ ju toleruje, a nie sú to nejaké také krkolomné extrémne polohy, tak nechať toho človeka v tej polohe a zabezpečiť, aby hlavne mal tie vitálne funkcie, to znamená dýchanie a krvný obeh. Laikom odporúčame len, aby začali s vedomím, sledovali, či ten pacient dýcha a má nejaké prejavy života. Je to viditeľné na tom človeku. Pokiaľ nie, zavolať tiesňovú linku a rozprávať s operátorom a ten ho navedie, ako správne oživovať. Lebo oživovaniu, ako technike oživovania sa budeme venovať možno v ďalších reláciách. Toto je len vlastne o tom, aby sme zhruba ukázali ľuďom, že toto robíme my s tým človekom po páde z výšky a my chceme, aby ste človeka zistili, či je pri vedomí, či dýcha, zavolali mu pomoc a snažili sa mu vysvetliť, aby sa nehýbal. To je všetko. Pochopené. Igor, pochopené. Dobre. Dalo by sa o tom samozrejme aj trošku viac. Vaše námety, pokiaľ by ste teda nejaké mali, môžete smerovať cestou e-mailovej adresy lekar@nasa.sk a my sa nimi budeme samozrejme zaoberať. Radka, ďakujem, bola si skvelý sparring partner. No a my pokračujeme ďalej samozrejme v ďalšom vysielaní televízie Naša.